31. prosince na Silvestra sa na starom popradskom ihrisku, na Čiernom, aspoň ja som to tak vždy volal, uskutočnil Silvo Cup, prvý ročník pohára o symbolického hokejbalového kráľa Popradu. Zúčastnilo sa ho 5 tímov, každý mal 3 motivovaných hráčov. Takýmto zdraviu prospešným spôsobom sa rozhodlo 15 srdciarov ukončiť rok 2023, ktorý sa vo všeobecnosti dá považovať za úspešný pre popradský hokejbal. Na turnaj sme zobrali aj našu kameru, aby sme mohli podať svedectvo o tom, čo sa na legendárnom ihrisku dialo. Videli sme všetko, kontroverzné momenty, zákerné sekery, ale boli povedané aj múdre slová. Pán Barilka, najlepší THBL aj celoslovenský rozhodca. Tu ho vidíme, jak sa prechádza po ihrisku. V nasledujúcich minútach vás budem sprevádzať celým dejstvom. Tešíte sa? Raz, dva, tri, Marek Remža! Za otca zakladateľa tohto sympatického podujatia môžeme označiť Nikodéma Šulíka. To je tento týpek. Demo celý čas držal organizátorskú paličku a dohliadal na hladký priebeh. Kvalita tímov bola na reprezentatívnej úrovni. Reprezentatívnej úrovni? To kto písal ten text? Nikto si neurobil hanbu a boli sme svedkami viacerých pekných hokejbalových momentov. Ale to nebol Daniel Lipart, to iný Daniel. Medzi 3 žrtky sa postavil Tomáš Šromovský a.k.a. Jaromír Dragan, ktorý svojimi zákrokmi privádzal útočníkov do zúfalstva a výnimočne privádzal do zúfalstva aj vlastných obrancov. S odstupom času však dávame za predvedený výkon 10 bodov. Hralo sa systémom každý s každým, pričom prví traja postúpili priamo do semifinále. Zvyšné 2 mužstvá bojovali o miestenku do vyraďovacej časti. Fanúšikovia! Počkaj, to je na mňa dober. Áno. Osobnosti, počkaj. Myslím sa. No ukáž? Ty vole, to takáto, to sme nečakali, že príde pozrieť taká hviezda. Jaromír Dragan chytal skvelé, podržal naše mužstvo. Je to správne rozhodnutie. Mnohí mu vyčítali slabšie výkony, ale v rozhodujúcej chvíli dokázal, že je brankárom číslo 1, že je brankárom, na ktorého sa dá spoľahnúť. Dáme taký menší rozhovor. Ako sa cítite na Silvo Cupe? Zatiaľ to skvelý turnaj, ale máme šťastie. Zatiaľ na to ešte tohto tu pána. Zatiaľ padli 2 X-ky. Tento tu pán je celý dezorientovaný. Dobrý deň, pán Rod. Vy ste, ja som sa dopočul, že vy ste pán brankár. Nie. Nie? Tak som si vás zmielil. Dovidenia. Uhoho, krásne buly, to si dáme ešte raz a spomalene.
Kúrnik, Harry, dohráč. Ako sa cítite, pán Nikodem? Tak očakávania boli určite vyššie, pretože sme neočakávali, že zakopneme hneď prvý zápas, ale tak to patrí k športu, no musíme sa z toho ponaučiť, musíme začať využívať svoje šance, pretože brankár momentálne je vo vynikajúcej forme a nevedeli sme nájsť na ňo recept a myslím si, že tam sme pohodlní na našej koncovke, ale na tom sa dá pracovať, je to začiatok turnaja a máme všetko pred sebou. A aké ste mali pocity, ak vás to pán Dragan do praze brány, že ste mali príležitosť dať gól a vyhrať tento zápas? Tak Jaro je známy tým, že dokáže nejaké tie akrobatické zákroky vyťahnuť, čiže verím to tak, že ideme ďalej. Ďakujeme. Ďakujem. V fóne je pán Oliver Pataký, hráč Liptovského Mikuláša a chceme sa opýtať, ako sa cítite proti Papis na zápas? Tak je to neuveriteľná kúsa. Zmenili sme taktiku, aby sme v play-off potom ukázali a myslím si, že sme tu jeden z najlepších tímov, takže máme šancu. No boj, prihraj si! Čo urobil? Prihraj si! Ježišmaria. Nejde ten backend podrvaný. Daj náš dohor! Všetko je krásne. Áno? Kedy prídeš zahrať? Ja neviem hrať. Keď ma to pán tréner naučíte, pôjdem si zahrať s vami. Veľmi rád. Jeden z najostrejších zápasov bolo semifinále medzi týmami Aqualand Papis a Lipars. Hráči si nič nedarovali, hralo sa aj do tela. Viac šťastia však mali hráči Lipars, ktorí vyhrali po predĺžení. Objavujú sa aj kuvičie hlasy, že Aqualand poškodila dvojica rozhodcov Baluška Štefík, ale na tom vôbec nič nie je pravdivé. No dobre, no tak sme sa rozhodli neuznať gól asi po minúte hry po tom, čo sme ho uznali, no bože. Finále bolo dlho napínavé, hráči ostentatívne bránili hviezdy oboch tímov. Misky váh sa nakoniec naklonili na stranu tímu na stranu tímu HBC Sun for You Starý Juh.
No, prejdeme k vyhodnoteniu. Najlepší brankár zaslúžený. Jano Dragan. Počkaj. Počkaj do kamery. Neviem, či to vidno. Najlepší obránca turnaja Richard Čejčík. Najlepším útočníkom turnaja sa s tým predátorov dal Oliver Vojčík. To bol on? Toto je z toho hokejku, to tak, hej? Najlepším strelcom turnaja sa stal ja sám. Bolo na to jasné už. Preč. Najproduktívnejším hráčom turnaja sa stal Oliver Pataki. Najlepším hráčom turnaja sa prekvapivo stal Leo Roth. A to sme čakali. Po hlasovaní kapitánov sa stal Leo Roth. A predposledná cena Daniela Litvara pre najlepšieho mladého hráča. Andreja Litvara. To je ono. Ja. Nič? Najmladší hráč. Daniel Litvara. Víta krásna pláci. Boha, to sa neviem, čo nás. Prejdeme k tímovému vyhodnoteniu. Prvý turnaj ukončili hráči týmu Poprad. Na tomto mieste sa umiestnili čierni útočníci. Na medailovom treťom umiestnili sa umiestnili hráči týmu Akvala Papu. Na nepopulárnom mieste po práve obľúbenom sa umiestnil tým Lepras. A u mňa ani nič neobvykle. To nevadí. No, chalani. Tak je to dobrá. Paráda. Jak piastok. Na prvom mieste Luky, môže to rovno 6 eur, že te môžu Možno sa pýtate, čo na to povedali ostatní. Predsa len vyhral organizátor. To bolo určite vopred dohodnuté. A Čivari nie? Bol to najšpivší turnaj, keď som v živote videl. Že to hrať nebudem. Mám pocit, že to bol také turnaj, že si tu chodia zahrať iba amatéri. Môj tým to pokorfil. Myslím si, že znali začne vyhrať ako ja, ako najlepší hráč turnaja. Si myslím, že nikto iný ako ja nemôže vyhrať. Nikdy. A mám pocit, že si to zaslúži ako ja.
A myslím, to je špinavá liga v rámci pôsobenia Nikodema Šulika, ktorý si sformoval svoj turnaj na to, aby mohol zase vyhrať. Počul som, sa tak hovorí, v kuloároch sa špekuluje, že rozhodcovia dostali zaplatené, aby pretlačili Dema tým do finále. Čo si o tom myslíš? Ja si myslím, že to je klasika. Demo je, že cez rozhodcov vyhrať nemôže, inak to nepôjde. Si myslím skrz Dema. On nevyhráva bez rozhodcov. To je jediná pomoc, čo môže fakt pomôcť. To je jediná vec, čo mu fakt pomôže vyhrať. A myslím si, že to je športové správanie voči nemu. Ale si fakt pomôcť byť. Poďme. Presne tak. Aj keď na druhej strane... Bol to krásny turnaj, určite chcem pogratulovať víťaznému družstvu, predvádzali najkrajší hokejbal a zaslúžene vyhrali. After all was said and done, každý odchádzal spokojný. Niektorí hráči boli dokonca vyznamenaní za nadľudské výkony. Gratulujem. Špeciálne však chcem poďakovať mojim spoluhráčom z týmu Poprad. Dobre, možno sme skončili poslední a možno sme nevyhrali ani jeden zápas. A možno sme aj dali najmenej gólov. No a čo? Tak sme to chceli. My sme hrali pre divákov. A predsa hovorí sa, že poslední budú prvými, čo vysvetľuje úplne všetko. Na záver budem citovať klasika. Bolo to niečo krásne. Dúfam, že takto o rok sa stretneme opäť na Silvokape a ukážeme verejnosti, že tí najväčší machry a tie najväčšie osobnosti vedome a ochotne drú hokejky a epoxidy na asfalte na Starom Juhu v Poprade.